Target Cool je podľa mňa potrebný nástroj pre rôzne kliniky a ambulancie estetickej medicíny, ale nie len jej. Je to nástroj, ktorý vás odliší od konkurencie. Pomôže práve pritiahnuť klientov, ktorí majú napríklad problém s anestetickým krémom, pretože im môže spôsobovať rôzne alergické reakcie, alebo tých klientov tak bolí. Takisto vieme podniknúť alternatívu zákroku, ktorý je neihlový, ale dostatočne účinný na to, aby vpravil účinné látky v dostatočnej miere a do dostatočnej hĺbky v pokožke. Čo vás robí iným? Ako to klient má vedieť, že práve váš zákrok je ten iný, ten unikátny pre nich? Takže práve Target Cool to dokáže, pretože pritiahne klientov, ktorí sa boja bolesti, ktorí sa boja začervenania, alebo si naozaj nemôžu dovoliť pracovný výpadok v svojich činnostiach. Takže Target Cool.